Slovensko stavia 7-kilometrový tunel Višňové už viac ako štvrť storočia. Otvoriť by sa mal súčasne s tunelom Čebrať v roku 2025. Na skompletizovanie diaľnice z Bratislavy do Košíc však chýbajú ešte ďalšie 2 tunely. Mapa diaľnice totiž obsahuje medzeru, ktorá ostane ešte dlho nevyplnená. Úsek z Turian do Hubovej je poslednou nerozostávanou časťou diaľnice medzi Bratislavou a Košicami. Diaľnica tu musí prekonať náročné hornaté prostredie v tesnej blízkosti Malej a Veľkej Fatry. Navrhnutá bola trasa s 2 tunelmi s celkovou dĺžkou takmer 9 kilometrov. Tunely Korbeľka a Havran budú dokopy dokonca dlhšie ako povestný tunel Višňové. V minulosti sa uvažovalo aj nad lacnejším údolným variantom, ktorý vedie údolím rieky Váh prevažne na povrchu. Vzhľadom na jeho negatívny dopad na životné prostredie bol ale zamietnutý. Tunelový variant je technicky aj finančne veľmi náročný. Náklady na jeho výstavbu presahujú 1 miliardu eur. Stane sa tak najdrahším úsekom diaľnice na Slovensku. V tomto videu si pozrieme celú trasu budúcej diaľnice. Úsek začína v novej križovatke Turany 2, približne 3 km od konca súčasnej diaľnice. Križovatka sa vybuduje oproti záhradkárskej osade na brehu rieky Váh v katastri mesta Turany. Diaľnica sa tu odkloní od jestvujúcej trasy, ktorá poslúži ako privádzač. Existujúci úsek diaľnice pokračuje ďalej až ku križovatke Turany. Napája sa tu na cestu prvej triedy číslo 18. V minulosti sa počítalo so stavbou údolného variantu, ktorý by tu plynule pokračoval. Stavba údolného variantu však bola pozastavená vo vysokom štádiu prípravy. Slovensko teda postavilo zbytočné 3 km diaľnice, ktoré vedú nesprávnym smerom. Po dokončení diaľnice sa tento úsek preklasifikuje na diaľničný privádzač. Vráťme sa ale naspäť ku križovatke Turany 2. Úsek pokračuje ďalej rovinatým územím medzi obcou Krpeľany a riekou Váh. Za obcou Krpeľany prekoná diaľnica rieku Váh na moste. Následne vchádza do tunela Korbeľka s dĺžkou 5800 metrov. Stane sa tak druhým najdlhším tunelom na Slovensku. Tunel je dvojrúrový s návrhovou rýchlosťou 100 km za hodinu. Tunel vedie pod masívom vrchu Kopa vo Veľkej Fatre. Stavba tunela je komplikovaná faktom, že jeho trasa prechádza pod hladinou podzemnej vody. Masív Kopy predstavuje významný vodný prvok a zásobáreň vody v okolí. Vyvierajú z neho pramene slúžiace ako zdroje pitnej vody. Okolité obce sa preto obávajú, že tieto vodné zdroje stratia. Na posúdenie vplyvov na podzemnú vodu bola vypracovaná štúdia tzv. Vodná EIA. Štúdia potvrdila, že stavba tunela ovplyvní hladinu podzemnej vody. Hladina klesne v priemere o 46 metrov. Navrhuje však viacero technických opatrení, ktoré pokles z veľkej časti redukujú. Ide napríklad o aplikáciu celoobvodovej izolácie alebo utesnenie masívu injektážnou zmesou.
Sústredené prítoky vody je tiež možné odviesť potrubím a využiť ako nový zdroj pitnej vody. Pomocou technických opatrení klesne hladina podzemnej vody len o 28 metrov. Výdatnosť vodných zdrojov potom klesne v priemere o 10 %. Rizikový je len najmenší vodný zdroj korbeľka. S výdatnosťou na úrovni polovice litra vody za sekundu je však ľahko nahraditeľný. Za pomoci technických opatrení je teda možné tunel postaviť a zároveň zachovať vodné zdroje pre okolité obce. Tunel Korbeľka vyústi medzi obcami Stankovany a Ľubochňa. Trasa diaľnice pokračuje krátkym úsekom na mostoch k tunelu Havran. Diaľnica následne vchádza do tunela Havran s dĺžkou 2800 metrov. Tunel je dvojrúrový s návrhovou rýchlosťou 100 km za hodinu. Trasa tunela vedie pod masívom vrchu Havran. Takmer celý tunel sa nachádza pod hladinou podzemnej vody. Vďaka technickým opatreniam však bude vplyv na podzemnú vodu zanedbateľný. Štúdia očakáva pokles hladiny len o 12 metrov. Výdatnosť vodných zdrojov poklesne v priemere o 12 %. Tunel Havran vyústi za obcov Švošov. Východný portál tunela Havran bol navrhnutý tak, aby nepoškodil jaskyňu Zbojnícka diera. Úsek končí v diaľničnej križovatke Hubová. Napojí sa tu na diaľnicu z Hubovej do Ivachnovej, ktorá tvorí obchvat Ružomberka a je práve vo výstavbe. Zároveň sa tu križuje s cestou prvej triedy číslo 18. V blízkosti križovatky vznikne aj stredisko správy a údržby diaľníc Švošov. Výstavba tohto úseku diaľnice bude veľmi náročná a zdĺhavá. Svojou vysokou cenou zároveň potrápi aj štátny rozpočet. Termín otvorenia v tejto chvíli nie je možné odhadnúť. Isté je len to, že sa diaľnice nedočkáme v tomto desaťročí.